Chcela si mi zakázal to povedať, ale G2A je dole v popise a choďte si kúpiť nejakú hru, dobre? Čaute ľudia, ahojte, sesternicu na kojte! Vítajte ľudia, tento rok som si povedal, že troška upravíme náš chili content a spravíme ho troška zmysluplnejšie, zaujímavejší. Tento rok bude 11 videí, v každom videu jedna nejaká... Iba 11 videí? 11 videí s chili contentom, každý mesiac jedno chili video, v ktorom si predstavíme, alebo vyskúšame teda nejakú chili omáčku. Objednal som 11 omáčok, dokopy ma dostalo asi 200 eur. Predstavíme si omáčku, možno môže nejak ohodnotiť jej vizuál, lebo napríklad táto, ktorú máme dnes, S Reaper, má veľmi pekne zabalený, brutálne vyzerá. A máme tu KFC krydelka, čiže ideme testovať. Čiže budeme plakať. S Reaper, strašne pekne je to zabalené, bolo strašne kreatívne. Mne sa páči, keď nejaký produkt má proste fajnový obal, fajnové nejaké obalenie, zabalenie. A toto má, má tu takú lebočku. Môžeš tu rozbaliť, keď chceš. Túto smrťácku, no, môžem ho vyzliec. Mám ho vyzliec? Daj mu dole kápy. Tak počkaj. Ale už to naspäť nezabalím, čiže dúfam, že tá fotka bude použiteľná, čo sme spravili na miniatúru. A to má ešte takú gumku, ty kokos. To zabališ naspäť, aj keby si ono. Aha. Ó, pozrite sa. To majú halúzne vymyslené. Dobre, dobre to vyzerá. Normálne vreskot. Na jednu stranu sa strašne teším. Ja sa a na druhú stranu som taký, že what now? Máme tu každý, ja neviem koľko ich, objednal som myslím, že 9 a 9, ale tak reálne zjeme možno tak 3-4. Uvidíme, jak moc dobrá bude tá omáčka. Je to napísané S Reaper, that's your ass now. Hot sauce. Papričky habanero. Aha, klasika, dobrá. Vodu, no. Africký oleo resin. Papričky scotch bonnet. Sol, cibula, cesnak. Čiže to je v podstate iba taká pomixované papričky a troška dochutené. Upozornenie! A extrémne pálivá omáčka používať v malom množstve po kvapkách. Po otvorení uchovajte v chlade, zákaz podávať tehotným ženám, deťom a ľuďom s tými problémami, tak to ja nemôžem. Tak to nič, ja som tehotná žena. Idem to otvoriť. Dobre, zahrkám to. Zahrkaj. Je takáto oranžovo-červená, není úplne rudá, jak napríklad dabomba. A, dobre, prvé otvorenie. Na vrchu máme takýto dávkovač. Ale je tam štúplík, aby si si náhodou nedal celú omáčku. Zaujímavo to vonia. Ukáž? Tak tabaskovo troška. Ty kokos. Čo ti dáva? Fú, tak toto. Jak to chceme spraviť? Nijak. Chceme si to dať na krídelko, alebo na tanier a namočiť si krídelko? Ja neviem, kamoško, ja už presne viem, jak toto bude chutiť. Ja si to dám takto, aby ľudia videli. Ona bude strašne kyslá, podľa mňa, Evžen, si myslím. Evžen! Ja to nechcem žrať. Ale máš dobré KFC kuriatko k tomu. S Reaper! To už hneď ideme takto zo šupy na to? No už si to na namočil? Takto, mám namočené. Tak počkaj. Takto, jak si namočil? Tak troška, dám si viac, nech máš aj jak ty. Mám to tu. Môžete vidieť. Napíšte do komentu ľudia, čo si myslíte o tomto nápade, o tejto sérii a že koľko dielov podľa vás vydržíme s chuťovými bunkami. Možno by mohli napísať nejaké challenge do ďalšieho videa, alebo ktoré by sme mohli robiť počas pod vplyvom, toho pod vplyvom omáčok. Čili. No. Nejaké motorické úlohy. Ideme na S Reapera. Na zdravie sa si ideme to otestovať. Fú, kamoško, neteším sa vôbec. 3-4 go. No. Dobrá. Je dobrá. Je taká šťavnatá. Ja budem šťavnatý. Kamoško! Je taká... Najbližšie má asi k dabombe. Mne to zašlo až hore do nosa, kamoško. To je aká bolesť, čo tebe? To je úplne niečo iné ako doteraz, tieto všetky omáčky. Akože, mne to nepríde horšie ako dabomba. Je ako keby taká paprikovo kyslá, niečo ako tabasco a papriková pasta z Kauflandu, ale není štiplavá takým spičeným spôsobom, jak dabomba napríklad. Vieš, čo sa mi na ne ľúbi, že ťa neštípe, že 8 hodín v kuse. Že jasné, ten začiatok ťa štípe, rozleje sa ti to po celom hornom podnebi, kraje jazyka má extrémne štípu, ale je to také, že mám chuť si dať ešte a zažiť to znovu. Ja si musím dať ešte, pretože... Kdež to dá bomba, to je bolesť. Tu si dáš raz, ale nechceš ju zažiť ešte raz. Dá bomba je bolesť. Ja si dám priamo takto na kuriatko. Ale no nevrav. Ja som veľmi zvedavý na tie ostatné, jak budeme progresovať. Let's go. Ty Let's go. Mhm.
Ja som sa naučil jednu veľmi dôležitú vec. Že to nemôžeš začať jazykom. Ani perami. Musíš začať vyslovene zakusnutím zubami. Ty kokos. No. Ó, kamarátko! Máme inak nejaké handry? Ne, nemáme tu breckovky. Vedľa sú breckovky. Bál som sa, že to bude oveľa viacej štípať. Prirovnal by som to k tomu červenému ramenu možno o niečo viacej. Medzi červeným ramenom a dabombou. Ale to sa nedá... A okej, okay, akože v štiplavosti? Áno. Chcem ti sa asi ukázať jednu vec, čo som včera našiel a povedal som si, že to... Počkej, ale dám si na to ešte jedno. Že to môže byť vtipné, tak dám si aj ja. Kámoško, to už sú tri krídlos s Ezreaperom. Inak nemali by sme to mi hodnotiť až na ďalší deň, až zajtra? Aha, mali by sme asi. Možno preto, že to je Ezreaper, tak to bude až zajtra. Že vlastne, rýpovať. Až keď to budeme srať, tak to bude na nás boleť. Čink, čink. Ale vieš, čo je trošku hnusné? No. Taká tá kyslosť, že? Chuť. Taká tá, no. Čo som chcel povedať, objavil som, že Apple Store ti dokáže vygenerovať meno. Áno, prezývku. Lenže, tie mená sú veľmi na piču. Moje aktuálne meno na Apple Store, tipni si, jak sa volám. Neviem, ty ko... O, počkaj, toto ma bolí, kurva, na to začalo nejako moc boleť teraz. Daj si... ty koko, to bolí strašne teraz. To čo sa stalo? Čo si urobil? Ja neviem, ja som si to dal a zrazu normálne... Teraz to je fakt jak dabombec, kamoško. Do mňa to začalo páliť asi tak 7000 krát viac, jak doteraz. No. A ešte ďalší kúsok. No, jak sa voláš? Áno. A robí to akože podľa krstného mena? Alebo úplne na piču to robí proste. Dipni si, jak sa volám podľa... jazyček. Asi si dám voľaké pitie, no? Ja som zabudol, že som si dal kúsok s tým habanerom. Dipni si, jak sa volám. Neviem, Jack Rozparovač. Aktívny otec z lednice. No. Takto, pozeraj sa, zmením si, dám si, že zmeniť. Ale kde máš tú prezývku akože? No na store. Počúvaj ma. Vybralo mi, že sa môžem volať chraplavý geológ z Buka, alebo štíhlasová z Berlína. Môžem sa volať neslýchaný tigrík zo Šebeša. Alebo spokojná sudička z gymnázia. Počúvaj, sudička, daj mi vreckovku a ešte raz mi normálne vysvetli, že čo mi teraz rozprávaš, lebo ja to nedokážem pochopiť. Ešte na Apple Store máš nejakú prezývku, ktorú ti randomne vygeneruje. Ale Apple prečo? Store. Ja neviem prečo. Prečo? A keď si chceš zmeniť, tak ti to dáva návrhy. A jeden z návrhov je napríklad mimoriadny bazilíšok z Pezinka. Ale proste prečo? Ja neviem. Akože to ti dá, to je nejaký generátor randomného asi, prídavného asi, mena. Asi. Ono ti to dá podstatné meno, nejaké prídavné meno a nejaké miesto. Sivá prísediaca zo Safari. Dobre, Evžen, ja si idem dať posledné krídlo s Ezreaperom. Mám tu znova naloženú omindu. Som si tam nakvápal. Dám si finálne s tebou a potom si dám dozvuky. A môžeme ohodnotiť, čo sa nám... Čo dozvuky, jak si dáš... To koľko si na toho najebal, tebe preplo? Posledný kúsok Ezreapera a potom môžeme zhodnotiť celkovú všetko. Dám ho takto medzi nás, nech ho krásne ľudia sledujú. Let's go, bráško, z toho toalety skape. Ideme na to. Na zdravie, živí ho na nový rok. Poďme na to. Go. Uj. Nedobré. To bola asi pičovina. My sa do toho vždycky tak vrhneme bez hlavo a potom to strašne lutujeme. Ale s tými krídlami je to fajn, lebo tie krídla ti to... pomáhajú prežiť. Dovolím si povedať, že ak je tu niekto, kto chce okúsiť zážitok a nechce ísť úplne do toho najhoršieho, tak táto omáčka je veľmi dobrý vstup, taká vstupná brána, taký gateway sa hovorí. No dobré. Ohodnotil by som vizuál, tam by som dal 10 bodov. OK. Chuť by som dal takých... 7 z 10. OK, je to jedna z tých lepších omáčok, lebo omáčky, ktoré sa dajú kúpiť štiplavé normálne, že v obchodoch, v klasických, sú odporné. Oni proste štípu, ale sú odporné, majú umelú, hnusnú chuť.
tuto je fakt cítiť to chili. Proste tie habanero a tie papriky, korenie. Tak paprikovo, cesnakovo údené. Áno, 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 áno. Ale OK, 7 z 10 môže byť, 7 z 10 okay. Môže byť. A ešte by som dal kategóriu, že štiplavosť. No fú, to ti neviem povedať. Dobre, arachidy sú 10, hej? Ja by som to dal určite pod dabombu. Hej, ja by som dal možno, ja by som dal tak, že 5 z 10, 6, 6, 5, 6 z 10. Lebo štípať to štípe skurvene, ale áno. Neštípe to dlho a neštípe to tak, jak na napríklad... Narazovo, štípe to proste iba raz, lebo hej. Skurvená dabomba štípe trikrát. A ja to mám tak ako keby na jednom mieste celé, ako keby, nejak to povedať, koncentrované na jednom mieste. No najviac horné podnebie vzadu a kraje jazyka má štípu. 5 z 10? Ja dám 6 z 10. 6 z 10? Lebo výraznosť tej štiplavosti je fakt vysoká. To je pravda. Len to není také pretrvávajúce. Hej. Ak náhodou sú tu ľudia, ktorých chili zaujíma a nevedia proste, čo si kúpiť skorej, aby sa neodpálili, alebo teda čo si kúpiť prvé, aby sa úplne neodpálili a neodpičili, tak toto odporúčam. Jednak to pekne vyzerá a myslím si, že viete aj flašku potom použiť na nejakú poličku alebo niečo. A hlavne to konzumujte reálne, že do gulášu dáte 3-4 kvapky. Ďakujem ľudia, že ste sledovali toto chili video. Napíšte, či sa vám tento koncept páči, takéto prostredie, takýto spôsob ochutnávania. Vidíme sa pri ďalšom videu, vidíme sa u Selassieho v pondelok na TikTokoch. Choďte na G2A, link dole v popise. Choďte na Volt, kód Evžen, 5 eur zľava, môžete si kúpiť KFTčko tak ako my. Majte sa ľudia a povedzte hento a tamto, čaute.